Čiže čaute ľudia, vítam vás u dnešného nového videa, alebo teda prvého videa sa dá povedať za dnešok, ale dobre. Ľudia, najprv sa chcem ospravedlniť za to, že nebudú vychádzať tak často videá kvôli tomu, lebo mám strašne, ale že fakt, že strašne veľa školy. Zajtra budem písať písomku a jak dostanem zlú známku, tak potom nebudú vychádzať videá, viete, takže preto vravím one, no a mám veľa tej školy, takže to proste nepôjde a cez prázdniny letné mám 3 týždne preč, kvôli tomu, lebo idem preč na dovolenku a tam nemôžem natáčať kvôli tomu, lebo tam nebude Wi-Fi, na to som si už zistil. No a No a tento týždeň videa, možno ešte nejaké video, 1, 2 alebo 3 videu, ale fakt, že keď už tak budú kratšie videá, alebo také, že tak narýchlo urobené, nebude tam dobrá kvalita ani nič, ale no uvidíme. Dneska by som chcel dokončiť reklama, dobre, reklamu by som chcel dokončiť, chápete ľudia? No, takže dopravou zdarma, najkvalitnejšími produktami dobre, musíme čakať, kým tá reklama hnusná dojde. Fakt máš tie reklamy v tomto. Keď máš zapnutú Wi-Fi, no ti to proste absolútne nelaguje, alebo ja neviem. Proste bez Wi-Fi ti to väčšinou laguje, ale s Wi-Fi tam máš brutálne veľa reklám a to nie je normálne, ľudia. Poďte mi, či je to normálne, lebo mne to normálne nepríde. Kamo, dal som 70% na Geometry Dash, akože base after base, kamo, teraz neviem dať ani len tých 48, čo som mal minule. To nie, aby som dával, kamo, takéto blbosti, že ja neviem čo. Ľudia, videl som ten short, prehlasovali ste sa, že Geometry Dash je lepšie ako Bravko. Ja si to síce moc nemyslím, strašne ma štve, že furt zamieram, ale ľudia, chcem vás pobaviť, chcem mať zhliadnutia, odbery, lajky a neviem čo všetko, úplne nejaké rakety, komba, neviem čo všetko, tak vám natočím radšej Geometry Dash, lebo ako si všímam, Bravko v poslednej dobe u mňa na kanále nemá moc zhliadnutia, tak som sa na to vyprdol a išiel som natočiť Geometry Dash a tak ma zaujíma, asi mám pocit, že idem dať iný level, dám tomu ešte tento jeden pokus, lebo kamo, toto aby som takto pokakal toto, tak to nie je normálne. Ešte teraz dám 1-2 pokusy Jump robiť, čo bude, lebo mám chuť si ho zahrať. No a nie. No dobre, už na to nemám nervy. No, neviem koľko pokusov do toho dám, 1, 2, určite podľa mňa. Inak ľudia, neviete mi povedať, tu ja mám na začiatku, viete ak máme, že pokusy, že koľko pokusov si do toho dal, do toho levelu, alebo koľko ty ideš, no, ja tu mám otočené. No a neviem prečo, či ti neviete, jak si to nastavím, lebo kamo, ja fakt neviem. Takže tak, ja som taký postihnutý, alebo čo? No, nie. Radšej si zahrám Clutterfunk. No, dobrá ľudia, napíšte mi do komentárov, jak sa to vyslovuje. Nie, že to budete písať, že to neviem čo ďalej, proste je funk, ale normálne, že ako keď sa to vyslovuje Clutterfunk, tak napíšte Clutterfunk proste, hej. Lebo ja fakt neviem, jak to mám vyslovovať, ja to volám, že Clutterfunk. A ďalej neviem. No a ľudia, prosím vás, ďakujem vám za 20 odberov. 20 dačo asi, neviem. Dúfam, že to takto pôjde aj ďalej. Opa. Kámo. Pre toto nemám rád takéto veci. No dobré, už mi to nemôže. Čo robíš? Zasa reklama! Prečo si začal nakupovať na tému? Nie sú to samí podvodníci? To si nepočul. Tému má teraz akciu, stačí kliknúť na video, stiahnuť tému a spraviť kvalifikované objednávky na stránke aktivity. No ja už viem aj názov pre video. No ja ma napadol teraz, že ho mám v hlave poznačený, že ja keď neviem čo ty vole, ja neviem, keby mi niekto strelil do hlavy, hadom si ho zapamätám.
Tak hrajeme ďalej, ľudia. Poďme napríklad, ja neviem čo, ideme. Elektrodynamik môžeme ísť. Už ideme 3, 2, 1, štart! Ach jaj, mne už prepína z toho, ja neviem. Kamo, zajtra píšem písomku, ak to zle... Ak to zle napíšem, tak proste ja už neviem to. Ja fakt budem mať záracha na telefón, na tablet, na neviem čo všetko, kamo na kompy, ja neviem také veci. Takže to znamená, nebudú vychádzať videá, potom to znamená, že nebudem mať odbery, zhliadnutia ani nič. To je bombové, že? Ja som super. Tak ešte môžeme vyskúšať ľudia Finger Dash napríklad. Máme si Finger Dash? Finger Dash? Jak sa to vyslovuje? Finger Dash. Yandy. A to čo toto? To mi nepáči. Ľudia, henta špeciál za 5 odberov, čo som natáčal minule, tak to bolo s youtuberom Kubodexom teda. A hada mi veríte, len to není ten hlas jeho, alebo tak to není sfotošované. Ak pozeráte Kubodexa, tak dajte mu samozrejme odber. No a aj mne by ste mohli dať, mne by to nevadilo. No a... dobre, tak nie. No a ľudia, ja mám pocit, že idem dať asi zasa Stereo Madness. Ja neviem, ja mám takú radosť toho, alebo Background Track môžem vyskúšať. To bude lepšie. Stereo Madness máte už na videu. Dobre? Ľudia, ak ste lepšie v Geometry Dash ako ja, tak mi dajte odber, like a napíšte mi to do komentu, aby som vedel, kto je lepší. No a bude to tak nejak. No a prosím vás ľudia, chcel som ešte ma teraz napadlo, podporujte malých youtuberov. Nemyslím napríklad to práve mi nedať odber alebo tak, ale vždy keď nájdete nejakého malého youtubera, dajte mu aspoň like alebo napíšte komentár, lebo fakt, jak to jeden komentár alebo like môže zaručiť, že práve dneska neodíde ten malý youtuber, takže fakt ľudia, prosím, všímajte si tých malých youtuberov, aspoň zhliadnite to video, alebo napíšte ten koment, like dajte, jak môžete, tak odber. No a tak nejak. A ľudia, ak by ste chceli, môžem sa dohodnúť s Kubodexom a môžeme možno natočiť zase ďalšie video. Takže tak. Ale iba sa s ním dohodnem, uvidím čo a ako, ale video neviem kedy vyjde. Takže ľudia, toto bude asi na dnešné video všetko. Jak sa ti toto video páčilo, nezabudnite like, odber a napíšte mi do komentáru, čo si mám zahrať na budúce. Čau!